Konzervativizmus. Konzervativizmus, ako napovedá aj názov, sa snaží zachovať tradície, poriadok a stabilitu. V západných krajinách to väčšinou znamená zachovanie tradičnej rodiny, silnej armády, náboženstva a súkromného vlastníctva. Progresivizmus. Progresivizmus je ideológia, ktorá verí, že spoločnosť musí neustále napredovať a meniť tradičné hodnoty, ak sú prekážkou pokroku. Je to presný opak konzervativizmu, liberalizmus. Liberalizmus je založený na ochrane individuálnych hodnôt a práv. Táto ideológia verí v rovnosť pred zákonom a obmedzenie štátnej moci. Taktiež podporuje slobodu slova a slobodu vierovyznania. Kapitalizmus. Kapitalizmus je ekonomický systém založený na súkromnom vlastníctve a hlavným cieľom tvorby zisku. Medzi hlavné znaky patria súkromné vlastníctvo, trhové hospodárstvo, konkurencia a obmedzená úloha štátu. Socializmus. Existuje veľa typov socializmu, ale zväčša. Socializmus je ekonomický a politický systém, v ktorom najhlavnejšou časťou spoločnosti sú pracujúca vrstva obyvateľstva. Je založený na spoločnom vlastníctve a spravodlivom rozdelení bohatstva. Cieľom je vytvoriť rovnejšiu spoločnosť bez majetkových rozdielov. Libertarianizmus. Libertarianizmus presadzuje slobodu ako základnú hodnotu. Jeho základným princípom je, že ľudia by mali mať právo robiť, čo chcú, pokiaľ tým neubližujú iným. Libertarianizmus limituje právomoci vlády. Verí v rovnaké princípy ako liberalizmus, ako napríklad sloboda slova, právo na život a rovnosť pred zákonom. Separatizmus. Separatizmus, taktiež známy ako secesionizmus, je politické hnutie, ktoré usiluje o odtrhnutie určitého územia od existujúceho štátu a vytvorenie nového, nezávislého celku. Feminizmus. Feminizmus verí v rovnosť pohlaví a bojuje proti stereotypom v spoločnosti. Feminizmus sa snaží dosiahnuť rovnosť pohlaví v politike a ekonomike. Fašizmus. Fašizmus tvrdí, že ľudia sú slabí, ak sú rozdelení, ale silní, ak sa zjednotia. Fašizmus je autoritárska ideológia, čo znamená, že moc je sústredená v rukách malej skupiny alebo jedného vodcu, čo vedie ku diktatúre. Fašistické režimy potláčajú opozičné strany. Fašizmus je taktiež ultranacionalistický. Ultranacionalistický národ je národ, ktorý nerešpektuje práva iných národov, pokiaľ z toho má úžitok. Nacizmus je forma fašizmu so zameraním na rasistickú ideológiu, ktorá hlása nadradenosť árijskej rasy a verí, že árijská rasa by mala vládnuť zvyšku sveta, aby ho vylepšila. Podľa nacistickej ideológie, aby bol človek považovaný za árijca, musel spĺňať tieto podmienky. Biela farba pleti, heterosexuálny, nie žid, mentálne a fyzicky zdravý. Ak človek nespĺňal tieto kritériá, nacisti ho označili ako Untermensch, čo doslovne znamenalo, že je menej cenný a nemá nárok na životný priestor alebo základné ľudské práva.